Čau, Majca. Mal už do piče. Tak idem do toho bordelu. Tuším som na to, čo zabudol. Kondomy, rýchle. Hej, Džabo. Čoj, ty kokot. Kondomy. Kde? Ty kokot, to je kľúčka, ktorý nekúpim. Počkaj, idem pre kľúč. Bolí ma kľúč. Tu je. No, pál do piče. Konečne môžem ísť. Kokotko pojebaný ma to bude otravovať. A do ryti zasa ja nemám kľúčik. Do keľu deje. Namiesto vibrátoru som ho zamenil asi. Do keľu to čo je? Do ryti, kde mám ten kľúč? V zadku asi. Kurva, to čo tu mám? Pičajo. Fuj, ešte taký granát by sa sem hodil. Môj vták. Vodka. To radšej tam nechám. Alebo sa napijem. A ja som taký kokot, čo som to spravil. To robíš ty kokot do piče, ty si úplný jebko. Zahodil som ruskú vodku. Však to máš kľúč, ty jebo, nevidíš ho. Ne, nevidím. Kde môže len byť? Ja som taký lemár. Ty si taký kramlavý kokot, úplný jebo. Úplne ma bolí riť. Hej, haló, jaký som ja spíďo, porad na čuraku sa držím. Ty si taký kokot. A čo, dobrá viagra? Kde je ten tvoj pojebaný kľúč? Však padol tam. A piču, vidím, nič tu není, ty kokot. Jaký som ja vražedník. Počkaj, cítim tam nejakú mŕtvolku. Daj to sem, ty pičus. A kurva. Ty si kokot. Prepač, sorry, chcel som. Kurva, to je ťažké, ako piča, to sa nedá otvoriť. Jebem na to. Skúsime to odpaliť trinitrotoluenom. Ty kokot, čo robíš tým? Madenčína. Ty si aký kokot, choj. Ukáže to vyjebem hrablami. To piče tie hrable som mal rád. Choď pre to páčidlo. No to je krompač, to je lepšie. Týmto to tvárajú cigáni. Ale padol tam. To piče, to jebem. Tuto tam hodím, túto bombu. Čo tu máš, gumenú kačičku? To je bomba. Nezmej sa mi, to je bomba. Dobre. Tuším, tu máme také dynamity, raketa. Hodinky. Už netikajú. A však to bol časmer na bombu, do prdele deje. Toto je ruská bazuka. Kokot, nejako tú bombu nemôžem zapnúť do piče. Voľaká je žltá. Ideme to odpáliť. Strieľaj. Oka. Ja mám dlhšie ruky než nos. Do piče, ja sa bojím, ja tam nejdem. Náhodou ma tam zí voľaký Raptor, alebo voľačo také. Baterku nemáš? Na čo je ti baterka, ísť tam donútri, lebo ti najebem. Arabský kryt. Koko, čo ti jebe? Počkaj, tu sú samé hovadiny. Čo, kde je ten kľúčik? Hej, Žavoj. Ty si kokot, jebol ti sem. Tak to ideme odpáliť. Idem to vypáčiť. Takže... Poď sem, ty pičus. Je to... A mamo. Kurva, to piče moja ruka, zajebala sa mi tam, kokot. Kokot, odjebeš mi ruku. Ty si žral slony? Kurva, drát, to piče. Padaj tam. Fuj, to piče, aké hovne sú tu. Kde si? Nevidím ťa. Tu máš, zober si ten kľúč, ty jebo. Kde si? Aha, kľúčik,
Do piče, sa mi tam zasekla ruka, ty kokot, poď mi pomôcť, do piče. Ja tu visím za ruku a mám nohy v hovnách. Sú to samé hovná žumpa, poď mi pomôcť. Taká debilina si ju tam dala naspäť, už nedáš. Ty kokot, aj ma von do piče. Držím nejakého debila. Ty kokotko, to som ja. Že je to tá mŕtvola. No poďaj. Kurva, vták. Ty si kokot, jak to strkáš ruku. Do piče, to je taká pičovina. Tam sú 4 zombici, ty kokos. Kurva, to počítaj to za mňa dole, lebo ti najebe. Kurva, drát. My sme jak žumpa kanálisti. Do piče, ty si taký kanál grázel, kurva, drát. Kurva, pored mám krvavú papulu. Teraz to, keby sa nič nestalo. Pál do piče už. Pál do piče a drž piču. Kokot. Do bordelu. Kokot. To som iba tak. Do piče, ja si jedno najebe, ty si taký kokot. Úplný kokot. Ja za to nemôžem. To ten čurák. Kokotko. Jebem na to, serem na teba, idem domov.